Dejisko zimných špeciálnych olympiád je miestom nielen, kde súťažiaci sa snažia získať zlato, alebo teda ukázať, čo v nich je po tej športovej stránke, ale je to aj miesto, kde sa odohráva jeden veľmi dôležitý a zaujímavý projekt, a to sú zdraví atléti. Ide o to, že vlastne ľudia so zdravotným postihnutím, s mentálnym postihnutím častokrát nemajú taký prístup k ošetreniu alebo k zdravotnej starostlivosti, lebo nekomunikujú, nedokážu hovoriť, nedokážu povedať, čo im je. Čiže tak, ako tu bolo povedané, ľudia so zdravotným postihnutím, s mentálnym postihnutím aj častejšie a skôr zomierajú ako ich rovesníci, ktorí sú zdraví. V prípade žien je to o 20 rokov skôr, v prípade mužov o 13 rokov skôr. A to len preto, že vlastne nemajú možnosť absolvovať rôzne preventívne prehliadky alebo iné lekárske ošetrenia. A preto aj organizátori tohto programu zdôraznili, že je nevyhnutné, aby lekári, budúci lekári absolvovali školenie, ako komunikovať s takýmito pacientmi, aby dokázali rozpoznať, aké sú ich problémy, aby dokázali včas zachytiť rôzne ochorenia. A samozrejme, že to bude mať aj dopad na financie, pretože pokiaľ zainvestujeme do prevencie, potom ušetríme na samotnom šetrení a najdôležitejšie je, že zvýšime kvalitu života týchto ľudí.